Dobrý deň, milí priatelia. Na jeseň minulého roka sme vám spolu s Peťom Sabom, ktorý tu dnes so mnou sedí a som tomu veľmi rád, a v spolupráci s portálmi Infosecurity.sk a Aktuality.sk priniesli prvú sériu investigatívnych článkov v tieni sankcií. Ruské peniaze na Slovensku. V nej sa nám podarilo rozkryť ruské podnikateľské aktivity ľudí napojených na tie najvyššie kruhy v Kremli, ktorí zároveň veselo podnikali aj na Slovensku. Naša nová investigatíva sa mala sústrediť na sieť nehnuteľností, ktoré ruskí biznismeni vlastnia v našej krajine. No stalo sa to, čo nikto nečakal a zároveň sa tomu ani potom nik nečudoval. Slovensko si nedokázalo ochrániť kataster, vlastnú kritickú infraštruktúru pred kybernetickým útokom, nuž a keďže kataster nebol dostupný, rozhodli sme sa hľadať inde. Nuž a dobre sme urobili. Počas júna nás čaká pokračovanie, druhá séria článkov a podcastov v tieni sankcií Ruské peniaze na Slovensku a môžem vám sľúbiť, máte sa na čo tešiť. Ahoj Peťo, teším sa, že sa znovu vidíme v rovnakom štúdiu ako minulý týždeň. Sedíme tu pri príležitosti druhého dielu alebo zverejnenia druhého investigatívneho článku našej série v tieni sankcií Ruské peniaze na Slovensku, ktoré pripravujeme my dvaja, ale teda by som bol férový, pripravuješ ich ty, lebo tá investigatívna práca to je všetko tvoja zásluha a robíme to v spolupráci s Aktualitami.sk a s Infosecurity.sk a zároveň za podpory Fondu pre investigatívnu žurnalistiku. Dneska sa tebe podarilo zistiť zase niečo nové. Na našim čitateľom a poslucháčom sme sľúbili, že tie jednotlivé diely budú gradovať. Že minulý týždeň sme sa bavili o jednom slovenskom podnikateľovi, ktorého sankcionovali v Poľsku a u nás veselo mohol ďalej svoje podnikateľské aktivity rozvíjať. Dnes budeme hovoriť o ďalšom takomto človeku. Tak prosím ťa, na čo si prišiel? Pri tom pátraní som natrafil vlastne na, tak nazvime to, nebudeme to nazývať sieť firiem, ale teda 3 firmy, ktoré spája vlastne Slovák, pravdepodobne ruského pôvodu, pán teda Ilias Vafin, a v jednej z týchto firiem sa nachádza spolu s veľmi zaujímavým človekom, ktorý sa teda volá Ivan Jegorov. A vlastne podarilo sa nám túto osobu stotožniť s Ivanom Jegorovom, ktorý je, dá sa povedať, aj oficiálnym predstaviteľom Tatarstanskej republiky, ktorá je súčasťou Ruskej federácie. A okrem toho je to v podstate generálny riaditeľ CEO obrovského vlastne výrobného komplexu práve v Kazani, ktorý sa nazýva AK Bars. Možno naši poslucháči a diváci vedia, že veľmi rovnako sa volá aj hokejový klub z Kazane, AK Bars Kazaň. Ale teda tento obrovský koncern AK Bars pod sebou napríklad schováva takých gigantov ruského priemyslu, ako je napríklad KAMAZ, čo sú vlastne nákladné autá, ktoré sú vyrábané, ale napríklad aj prístavy, respektíve lodenice, ktoré sa nachádzajú nedaleko Kazane. A tie dokonca vyrábajú ruské vojnové lode. Tak to je veľmi láhodné. A presne tak ako v minulom dieli, kde sme sa bavili o človeku, ktorý vyrába alebo produkuje alebo obchoduje s pohonnými hmotami a rôznymi inými chemikáliami naozaj vo veľkých množstvách, tak aj tu je úplne jednoznačná tým, čo si teraz vlastne povedal úplne na konci, neodškripiteľné, že aj tento človek z samotného meritu veci, ako to funguje v Rusku alebo v iných veľkých autokratických štátnych štruktúrach, musí mať s vysokou mierou pravdepodobnosti nejaké napojenie na vládnuci režim, a teda v tomto prípade na Kremeľ, ktorý vedie brutálnu a nevyprovokovanú vojnu v Ukrajine. To by som ťa len zastavil, že vlastne
tá jednoznačná linka je to, že tento pán Jegorov je priamo členom vlastne vládnej strany. Tak sa prestávame domnievať v tejto chvíli. OK, výborne, takže je to... Áno. Členom strany Jednotné Rusko je pomerne dobrý credential na to, aby sme si mohli s určitosťou povedať, že veľmi úspešný biznismen, ktorý podniká aj na Slovensku, má jednoznačne presah až priamo do Kremľa. A teda máme tu aj nejakého Ivana Egorova, ktorý je na zozname ACF. Chcel by som sa ťa opýtať, že či by si vedel o tomto zozname niečo povedať. Je to zoznam War Enablers, čo sú, možno po slovensky by sa to dalo povedať, preložiť ako ľudia alebo entity, ktoré sú účastné toho ruského vojenského ťaženia, ktoré ho umožňujú. A ten pán Ivan Egorov je na tom zozname. No, ako sa tam dostal? No, aby sme to najprv teda povedali, ACF War Enablers zoznam je vlastne zoznam neoficiálny, pretože ho vytvára vlastne novinárska organizácia, ktorú založil ešte vlastne Alex Navalny. A tento zoznam je naozaj pomerne široký, veľký a vlastne v čom je iný oproti tým oficiálnym zoznamom, ktoré vydávajú väčšinou nejaké oficiálne inštitúcie, tak on sa odlišuje práve v tom, že častokrát sú tam ľudia, ktorí povedzme, že nemajú úplne tú oficiálne nápojenie na nejaké povedzme firmy alebo na nejaké štátne zložky, ale teda existujú dôkazy, ktoré sú skôr toho novinárskeho charakteru alebo také operatívnejšie dôkazy, ktoré teda hovoria o tom, že OK, tak sú to ľudia, ktorí majú nejaký vplyv, majú nejakú moc a teda takto prispievajú k tomu vojenskému ťaženiu. Takže Ivan Jegorov je tam vlastne najmä z toho titulu, že teda je to naozaj človek, ktorý je aj politicky spätý s Kremlom a je predstaviteľom Tatarstanskej republiky, je tam naozaj na vysokých pozíciách v rámci tejto republiky a ešte okrem toho je naozaj teda generálnym riaditeľom proste toho veľkého holdingu AK Bars, ktorý mimochodom ako firma sa už na sankčných zoznamoch nachádza, takže vlastne ako keby to prepojenie tam minimálne je, že je to teda je tam takéto prepojenie, že síce keď na oficiálnych zoznamoch nie je pán Jegorov, tak minimálne firma, ktorú vedie, tam je. Myslím, že každopádne tá sľúbená gradácia tých našich príspevkov toto môžeme našemu publiku rozhodne splniť. A teraz prosím ťa, ten pán Jegorov získal nejaké podiely v slovenských firmách. Ja úplne nerozumiem tomu, ako sa to mohlo stať. Ako sa stalo to, že takýto človek... Áno, z toho, čo zatiaľ vieme, alebo čo sa teda podarilo nájsť, tak ono to tak naozaj vyzerá, že proste toto bol taký ten klasický prístup toho typu, že proste niekto tu chcel ako keby ešte v minulosti začať proste robiť ten biznis a získavať tu ako keby ten vplyv, pretože vlastne tie firmy, za ktorými pán teda, za ktorou aj stojí pán Jegorov, tak to je vlastne, že Tatarstanský dom, hej? Takže je to, naozaj to možno mohlo mať taký ten podtón toho, že tu chcel niekto vytvoriť nejakú vlastne ako keby združujúcu nejakú organizáciu, ktorá by tu akože vytvárala ten priestor na to biznisové prepojenie medzi Kazaňou a celým Tatarstanom a Slovenskom. A to vidíme, že to sa deje vlastne v mnohých prípadoch, aj v minulosti sa to dialo, že vlastne vytvorí sa nejaká ako kvázi nejaká regionálna, lokálna bunka v nejakej krajine alebo v nejakom regióne a táto ako keby potom dozoruje to vytváranie tých nejakých biznisových štruktúr a to je presne ten typ toho prístupu, že sa vytvoria tie biznisové štruktúry, začnete obchodovať s nejakými ruskými firmami, lebo však je to výhodné, ale to, čo zatím častokrát potom tí ľudia, možno aj tí podnikatelia nevidia, je to, že oni môžu byť potom neskôr vlastne využívaní aj na rôzne iné veci, že dohodnúť nejakú službičku, získavať ten vplyv, získavať nejaké informácie, vyťažovať tie osoby, čiže má ako keby
ten primárny záujem síce môže byť ten biznisový, aby to dávalo teda logiku všetkým zúčastneným, ale tie ako keby pridružené ostatné služby, keď to tak nazvem, ktoré sa s tým môžu spájať, môžu častokrát mať aj vlastne ako keby ten naozaj nie úplne transparentný a čistý podtón toho, že proste chceme sa nejakým spôsobom dostať na to, aby sme mali kontakty povedzme na slovenských podnikateľov, pretože keď máte kontakty na slovenských podnikateľov, tak logicky môžete získať kontakty na slovenských politikov a keď už máte kontakty na slovenských politikov, tak môžete povedzme ovplyvňovať politiku Európskej únie. Alebo nejaké eventuálne ratifikačné rozhodnutia v rámci skutočnosti, alebo teda v rámci tej debaty, že aj Slovensko má nejaké právo veta ešte stále v tej Európskej únii a dokonca aj v NATO. Ja sa obávam, že tá penetrácia toho biznisu na Slovensku už dávno prebehla. Vieme to z rôznych ukazovateľov, napríklad čo viem povedať je rozhovor s rôznymi ľuďmi, ktorí sa napríklad zaoberajú tým, že udržiavajú práve takýto biznisový kontakt s rôznymi malými, strednými a viac ako niečo medzi strednými a vyššími podnikateľmi krížom krážom skrze Slovensko. Tam taká tá parafráza toho, čo bolo povedané mne na jednom takom osobnom stretnutí je, že zhruba asi polovica ľudí vo výkonných telesách týchto organizácií by nemala absolútne žiadny morálny alebo etický problém obchodovať s Ruskom. A to sa tiež nestalo úplne náhodou. No, ale teda, ty si vlastne prišiel na to, že tá Jegorova firma zdieľa jednu nitriansku adresu. A dokonca, že tie firmy majú jednu nitriansku adresu a zároveň zdieľajú jedného konateľa. O čom to svedčí? A kto je ten človek, vieme? V podstate kvázi to, že majú nejaké firmy rovnakého konateľa, že sídlia na rovnaké nejaké adrese, nemusí byť, alebo nie je to zase nejaké strašne podozrivé. Skorej to hovorí o tom, že proste je tu niekto, kto môže ako keby zabezpečovať práve tie kontakty, že on je ako keby tá styčná osoba. A mne sa nepodarilo zistiť nejaké väčšie detaily k tomuto pánovi, ale v podstate ukazuje to, že to, čo si povedal, že vlastne tá penetrácia tu už mohla vlastne prebehnúť už skôr. A ja to akože beriem tak, že na jednej strane je to úplne legitímne a normálne, že tu proste na Slovensku budeme mať ľudí, ktorí majú korene v Rusku, ktorí majú rodinu v Rusku, ktorí povedzme sa stále cítia Rusmi. Otázka je, to čo tu vlastne riešime v týchto našich podcastoch stále je, že do akej miery sledujeme tieto kontakty, respektíve do akej miery vidíme, že či to nemôže byť hrozba pre našu krajinu, respektíve pre celú Európsku úniu. A toto je práve otázka toho Jegorova, ktorý teda má tú firmu, je napojený na nejakého Slováka a vlastne naozaj je to človek, ktorý teda je minimálne podľa tých ruských novinárov, je proste človekom, ktorý umožňuje vojnu na Ukrajine. A to nie malým spôsobom, pretože to zase zopakujem. To je členom z vládnej strany ruskej. Áno, ale to, že vlastne naozaj spoločnosť AK Bars má pod sebou také spoločnosti, ako som už povedal, Kamaz, ktorý proste vyrába proste tie nákladiaky, respektíve súčiastky do nich vyrábajú. Ďalej teda lodenicu, kde sa vyrábajú ruské vojnové lode, respektíve jednotlivé diely do nich. Potom ďalej elektrotechnické závody, ktoré vyrábajú súčiastky do lietadiel, aj vojenských lietadiel, vyrábajú tieto súčiastky aj do bojových vozidiel obrnených, čiže tankov rôznych a tak podobne. A dokonca pod tento koncern AK Bars patria 4 vlastne súkromné bezpečnostné firmy, respektíve to sú vlastne tie kontraktorské firmy, ktoré poznáme. A to nie sú SBS-ky, že? Ako Wagnerov skupina alebo podobne. A ono to je, v podstate je to fenomén toho Ruska, že vlastne tam si už každá takáto veľká
spoločnosť vytvára vlastnú armádu v podstate, hej, že po Wagnerovi ako keby tá druhá najsilnejšia skupina vlastne súkromná PMC, je Private Military Companies. Áno, proste, čiže súkromná armáda, tak to je práve armáda Gazpromu, hej, takže v podstate kvázi toto je úplne úplne u nich akože štandardný, normálny postup. A toto sú proste veci, ktoré to naozaj hovoríme a tento človek ako keby je ešte zaujímavý, tento Ivan Jegorov je naozaj zaujímavý extrémne tým, že on v sebe klbí strašne veľa funkcií. On je šéfom ruskej motošportovej asociácie, venuje sa, je šéfom asociácie vlastne ruského samba, to je vlastne bojové umenie, hej, takže on sa naozaj ako keby angažuje naozaj v rôznych leveloch toho spoločenského života. Tak ako si povedal, je to vlastne aj politik a nehovoriac ešte o tom, vlastne on aj bol napríklad vyznamenaný priamo Vladimírom Putinom, hej. Je považovaný za veterána, vojenského veterána, ktorý pracuje ako keby so spoločnosťou. Takže naozaj to nie je nejaká osoba, že tu hovoríme o nejakom podnikateľovi, ktorý chce na Slovensku len podnikať. Proste toto podľa mňa naozaj nie je ten typ podnikateľa, ktorý, ja neviem, vyrába v Rusku nejakú špičkovú technológiu a chce s ňou preraziť po celom svete. Toto je človek, ktorý vyrába špičkovú technológiu pre ruskú armádu. Taký človek by zrejme už bol dávno pred z Ruska v krajine, kde funguje právny štát. Aby svoje aktivity patrične ochránil. Tak som veľmi rád, že si toto takto farbisto vykreslil, pretože vieme tým pádom úplne presne a jednoznačne, o kom sa dneska bavíme. A vieš, prosím ťa, alebo teda zistil si, že aké peniaze pretiekli Slovenskom jeho firmami našim systémom? Tie peniaze tam neboli nejaké veľké. Skôr si myslím, že práve tá ruská invázia vlastne na Ukrajinu, kvázi ako keby to ich rozbehnutie toho tatarstanského domu, hej, na Slovensku v podstate ako keby ho dosť zabrzdila. A dnes sa tá firma javí ako keby úplne mŕtva, ale vlastne to je práve to zaujímavé na tom, že napriek tomu, že sa to tvári ako mŕtva firma, tak stále figurujú tie mená v tých zoznamoch, stále tu tá firma je. Nikto si nedal tú prácu s tým, aby napríklad tú firmu zrušil alebo niečo podobné, čiže proste nechcem tu teraz vytvárať nejaký obraz toho, že to je nejaký spiaci agent alebo niečo podobné, ale je to minimálne zaujímavé z tohto pohľadu, že proste naozaj, tak ako sme sa bavili už mnohokrát predtým, môže to do určitej miery vytvárať potom dojem, že Ivan Jegorov sa môže napríklad niekde tváriť, že on je podnikateľ aj na Slovensku a môže mu to napríklad v nejakých určitých veciach mu to môže pomôcť nejakým spôsobom. Takže možno sa to niekomu zdá banálne, alebo sa mu to môžu zdať drobnosti, ale proste na takýchto detailoch teoreticky sa dajú potom robiť veci, ktoré môžu zapadnúť do oveľa väčšieho nejakého obrazu, do nejakej oveľa väčšej operácie, ktorá vďaka tomu môže výjsť. Nie som zbehli v takýchto biznisových otázkach, ale napríklad môže byť, ja neviem, tendrová podmienka toho, že ten obchodník je činný v krajinách ABCD, a on teoreticky na papieri činný je, len prakticky nie. No a prosím ťa, ako si myslíš, že fungujú takéto nepriame vlastnícke štruktúry, vďaka ktorým sankcionovaná osoba, člen vládnej strany, človek, ktorý sa priamo podieľa na vojenskej výrobe, je súčasťou toho súkolia, toho vojenského priemyselného komplexu Ruska, úplne bez obmedzenia dokážu obchádzať krajiny ako je Slovensko. To je naozaj dané tým, že my ako keby nemáme úplne tie systémy možno také úplne automatizované, respektíve stále sa tu ako keby bavíme o tom, hlavne o tých kontrolných mechanizmoch, hej, že tak ako si to povedal, my už konec koncov v aktualitách sme mnohokrát písali o tom, že sa nám nepozdávali napríklad niektoré tie zápisy tých konečných užívateľov výhod, že niekto povie, že keď to tak prenesene povedem,
že všetci vedia, že tá firma patrí nejakej postavičke, nejakému človeku, ale oficiálne pred tými orgánmi sa teda tvári niekto, že to je niekto úplne iný, hej. Že predsa on vlastní všetko, celú tú firmu, ale všetci vieme, že to tam nie je. A toto je vlastne ten ako keby častý problém, že tie kontrolné mechanizmy, že naozaj na Slovensku ako keby nie sú úplne zavedené do takej miery, aby tie orgány vlastne sami proaktívne odhalovali takéto problémy, pretože takýchto odhalených problémov akože samostatne tými samotnými orgánmi sú minimá, že ako prenesenom slova zmysle, keď poviem, že keby neexistuje Martin Turček na Slovensku, môj kolega, investigatívny novinár, ktorý v minulosti častokrát podával podnety na práve tieto zápisy. Týmto ťa pozdravujeme, Maťo. Tak vlastne v mnohých prípadoch by napríklad tie súdy ani nezačali to vyšetrovanie v podstate, pretože naozaj možno aj to zahltenie tých súdcov, alebo to, že to je poddimenzované, tie stavy sú tak jednoducho, tie kontroly tam neprebiehajú tak, ako by mali. Takže ja skôr vidím ten problém v tomto, že častokrát máme ako keby tento problém. Ďalší problém je ako keby aj ten, že nie všetky údaje, dokumenty, informácie, ktoré my máme, alebo štát má k jednotlivým podnikateľským subjektom, má do určitej miery digitalizované, alebo ich má digitalizované v takej miere, že to má ako nejaké ucelené dáta. Že napríklad väčšinou, ja neviem, ten, kto podniká, vie, že musí napríklad každý rok dávať nejakú účtovnú závierku. Tak to máme pomerne dobre digitalizované, to sú normálne dáta, ktoré sa dajú stiahnuť do Excelu, do databáz a tak podobne, dá sa s tým pracovať. Ale potom napríklad si predstavte, že každý, kto podniká, vie, že musí mať napríklad nejaké valné zhromaždenie alebo niečo podobné, a to sú väčšinou zápisnice, ktoré v podstate sú digitalizované na Slovensku len tak, že sa len naskenujú a založia sa do nejakej digitálnej zložky tej firmy. Ale už nikto ďalej neskúma možno, alebo nikde neexistuje ako keby ten text, že by sa dostal do tej skutočne digitálnej podoby, kde by ho vedel čítať strojovo nejaký systém. Alebo by si ho vedel vyhľadávať. Áno, presne tak. Tak teda čo by si odporúčil našim úradom v tejto veci? Je to tak, ako sme sa bavili aj minule, že vlastne je to transparentnosť, je to to, že možno v niektorých prípadoch naozaj ísť viacej do týchto vecí, že ono naozaj v 99,9% to môže byť zbytočné, že to budeme robiť, ale práve to 0,1%, ktoré sa odchytí, môže byť to kľúčové, ktoré nám môže pomôcť práve napríklad aj pri iných rôznych druhoch trestnej činnosti. Hej, to nemusí byť len sankcie, nemusí to byť len medzinárodné právo, môže to byť naozaj daňové podvody, môžu to byť rôzne iné podvody s kryptomenami teraz napríklad, alebo tak podobne, že toto sú proste veci, ktoré by sa dali ako keby lepšie monitorovať, lepšie by sme videli do toho, keby sme naozaj mali ako keby takéto nástroje, respektíve nie, že my, ale ten štát, keby mal takéto nástroje. Myslím si, že môžeme si zatiaľ na koniec našich podcastov zaviesť rubriku Odporúčame štátu. Odporúčame úradníkom, ale odporúčame štátu mi znie dobre. A to je znovu, zopakujeme to, čo sme povedali minule, na to, aby sa nám tu v zásade bez zásahu štátnych zložiek dostávali do systému ľudia, ktorí priamo pracujú pre ruský režim, pracujú v jeho vojenskej výrobe a pre ten vojensko-priemyselný komplex. Účastnia sa priamo vojenského ťaženia v Ukrajine, si mohli tu podnikať a robiť, čo chceli. Ja rozumiem tomu, že možno zložky to nedokážu, nevedia, nechcú alebo nemajú vyslovene politický mandát na to, aby toto riešili. Práve preto by malo byť povinnosťou alebo v záujme štátu dáta verejnosti sprístupniť, pretože veľmi často je to práve verejnosť, experti z radou občianskej spoločnosti, z radou akademickej obce, z radou novinárov, ktorí dokážu dať pomocnú ruku, dokážu poskytnúť svoju expertízu práve v
veciach, ktoré štát nedokáže riešiť, veď to je diskusia, ktorú tu máme už hrozne dlho, v ktorej, mimovládne organizácie súplujú niektoré funkcie štátu a takisto to platí o samotnej bezpečnosti. Dnes už bezpečnosť nie je iba v rukách ozbrojených zložiek, ozbrojených síl a polície, ale je v rukách nás všetkých a práve my by sme mali mať nástroje na to, aby sme mohli sa pričiniť o zvyšovanie bezpečnosti našej vlastnej krajiny a teda odporúčanie štátu je stransparentniť všetko, čo by odborníkom z radov verejnosti k tomuto cieľu mohlo poslúžiť. A ja ti teda nakoniec dnešnej epizódy veľmi pekne ďakujem za skvelú prácu. A budem sa tešiť na ďalšie vydanie, respektíve na ďalšiu epizódu. A keby si mohol podhaliť veľmi krátko, o čom bude, lebo už sa tu v zásade blížime ku koncu júna a k vyvrcholeniu tejto série, tak skús, prosím. No, tak opäť, tak ako to býva u nás zvykom, zameriame sa na nejakého naozaj veľkého oligarchu z Ruska a bude s ním spojených viacero prekvapení, ktoré sú teda spojené aj so Slovenskom. Dobre, prekvapenia, kde ruskí oligarchovia vyskočia zo škatule na Slovensku, tých už bolo niekoľko, ale teším sa. A myslím, že naši diváci a poslucháči sa teda majú na čo tešiť. Zatiaľ ti veľmi pekne ďakujem. Ďakujem aj portálu Aktuality.sk, Infosecurity.sk a ešte raz Fondu pre investigatívnu žurnalistiku, ktorý umožnil vznik tejto série. Dovidenia, do počutia. Dovidenia, do počutia.